No a dneska sme si otestovali akumulátor Phoenix 4000 mAh pomocou nabíjačky e-charger 458 Duo, kde som sa chcel presvedčiť, či pri vybíjaní prúdom 7 A dosiahne kapacitu 4000 mAh a za aký čas. Opäť tento akumulátor má už niekoľko nabíjacích a vybíjacích cyklov za sebou, takže je dosť pravdepodobné, že tú hodnotu nedosiahne. Mám to nastavené na napätie 2,7 V, kedy sa má tá nabíjačka odpojiť. Už máme 2,702 a zároveň sledujem, za aký čas sa to stihne vybiť. Pôjdeme sa pozrieť do tabuľky. No a ukazuje nám to zhruba nejakých 31 minút. Tu vidíme prúd, napätie a kapacita plus výkon. Tak sa pozrieme opäť ešte na jednu vec. Máme to znázornené aj takto. Už sa nám to blíži 3693 mAh. Pozrieme sa opäť na nabíjačku. Vidíme, že už sa nám obmedzil prúd. Tuto. Už to vybíja prúdom 6 A. Prúd klesá. No, uvidíme, či to dá na túto hodnotu aspoň 3800 mAh. Túto nabíjačku e-charger 458 Duo napájame zo zdroja S-Charger s výkonom 1200 W. Ako vidíme, môžeme tu pripojiť 3 ďalšie zariadenia. Vzadu má 2 ventilátory. No, tak pozrieme sa, ako to vyzerá s našim akumulátorom Phoenix. Už sa nám to blíži, 3864 mAh. No, pozrieme sa aj do tabuľky. A teraz nám to presne vyplo. Pozrieme si čas. Tu máme grafy. Štatistiky. No a takto vyzerá, že sa nám to vyplo pri 34 minútach. Ešte pokračuje, takže že sa nám to nevyplo. Pozrieme sa opäť, ako to vyzerá na nabíjačke. Už sa to vybíja prúdom 3,90 A. Kapacita je 3934 mAh. No uvidíme, kam to potiahne. Tu môžeme vidieť aj čas. 34 minút 50 sekúnd. Teraz ukončilo vybíjanie a nabíjačka sa nám
odpojila pri hodnote 3956 mAh.